A DVD, hlavný kamera. Ja sa takisto bojím, čo to dole. Tak istota taká. On dojdeš pískať? S tým, či na to nezabudíš. Alebo si rváči byla kúpeš. Teraz si spomenul, že to treba tam. Po nedeľu.
Ja ste prijedno,
tam chodia už 10 rokov. Poď, Aleny, poď! Dobre to máš, dobre. Dobra! Lego!
Thank you.
Ilo, povedz mu, čo tam robí pri čiare strednej zálohy, pri čiare strednej zálohy, tam sa majú tam otvorí, pri strednej zálohy dostávame góly, vedecký absolútny nezpostavený. Prečo by chytať? Pretože nebuď všade, nebudeš nikde. Kurva, čo tam robí teraz pri čiare, tam sa vybije, fauluje, a predpoľa jeho korene, aj za ňom kapitánom, obaja. My to vedí ho, on je! Nechoď do tých krajov, potom tam chýbaš. Samozrejme. Som si to hral pred zápasom. Ja som povedal, Legerský si vystupuje a tvorí hru. Ono musí do toho. Dobre, že nech stredu musí. Výborne, hráme ďalej. Dobre, hraj. Tomáš, kľud, uvej na bok. Poďme. Hráme, to je ono. Ciao,
Ma
koľko som, ako ty. Si odtiaľ mohol vidieť? Odtiaľ? Ty máš dlho, ty oči. Hlavu do kýbla, umysli oči a potom... Ty, koľko, aby si si ty neumil. Ty ti pri. Aby si si ty neumil. Prš piču tam hore. Aj zuby si, aj zuby si bude žumuj. Počúvaj. Sticho. Sticho. Mal hrajte. Mal hrajte. Mal hrajte. Mal hrajte. Nie, tu to zabaviť. Čo to je za blázon? Hoď to. Píči tak mu to dáme. My ideme do roboty, ale on, že tam premastí, tak my do roboty nejdeme. Do zvuky. Otočuj!
Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
Dobro,
Predali.
Ale pride odrazena, tam budeš chýbať. Ty točne.
Odri, ja mažu. Dobre, ne vadi. Paťo, Paťo. No ko, Julo, pomôž. Pozor, pozor. Sam Filip, pojď hore, sam hoď. Dobra vrta. Žlutu možeš dostať ruku. Stavuj ho, dostane žlutu, ale nejde, prerušíš ruku. Žlutu môžeš mať, smelo, nič sa nejde. Ale ho prerušíš. Na čo tam zastavovať? A vidíš, že sa všetci zde vpredu. Pred Vrakulaj.
E pa je to nedobro, no vidaj oni voda čo raju. Od Joško, nevadi, poď! Mistre, to je žuhla! Kad daš voka, to je govorit, tak nije raz. A ne, to je hra. Branka, to je hra. Ali ne raju dva, nebo traja. Grazie.
Dobro, evo, dobro! Ađo! Ađo! Tu čera na mesto Jura! Ađo! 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 Tomáš, Juro, pojde vyššie. Dobre. U 9. do strany. No chodź, nie będę spać, bo to teraz widzę się, ale dobra. Nie będę spał kawu, ale nie będę spał. Nawet ty pójdziesz kawu, a ja pójdę za ciebie. A mnie wywolałaś stresów za... Boże, mam na to. Придем там, а в принципе нужно заманивать. Третий долг не есть. Ясно, где я не Юро! Go!
Žura má strede, Žura má strede. Tam stojí. Máte na to,
Nevadí dobré.
Ukrajina, Anglija su. Dobre, Oliver! Dobre, Bolo! Dalej otiče. To ide pusti nezgledan. Ale ty zastav tu zidu. Jedno z toho učit. A kto si hrať, vieš? Keď vieš, vieš. Aby na krýbe nie je. Aňo! Nie, viem, to je môj oce. Dalej, poď! Ještěci, ostan tam i dělá, dobré. Jau ty spokon vyjebány skurvený! Čura! Piče! Počuvaj! Ty to som ja mal Thank you.
Filipa zavolaj, hej? Dobre, dobre. Janko. Marek, čau. Musíš mať kamarátov všade, aby ťa nedobili. Aha, ja to. Vidíte dobrý, my nebijeme. Super. Ale tak, svoj. My dva ja zmykám. Majo, minulý čistý to chcel spraviť. Celý tým byl vyliať na hlavu Marek Kukača. Ale nikto nebežal. Ale keby ti nepovedal, vyleješ ho. Aby som ho stradil. Majko.